na Semeníkoch, alebo neviem na to, tomu dvojčky chore mali. Akože hovorím o tom ale sa robili, deti si tam chodili, tak no, tam naraz sleduj. Áno, oni zakazujú deti v 24. týždni, to by treba... To bolo oddelenie. Jak ide? Odišlo sa. Ale i tak, ale keď to niečo to aj to namietaš. A som tam prihodil určite, že normálne to by nemalo žiaden problém. To príroda to vyrieši. Len nikto si neverí. Akože je to ťažké prírodiť, ale... Je, ale to tu nie je samozrejme šialené. No ale to je náš život, že niektoré si diagnózy, to si potrebuje. Tak je to tiež školstva, no? A ideme... Sami poď haťa, rozmýšľam. Poznám rodinu, kde mali prostredného syna, vlastne posunutého, ale to bol... Pozor, straší. Že bol nezvyšný, bol ťažko posunutý. A už sa dá. A vlastne tá mami